Vitajte, vážne, diváci. V Srbsku dnes oslavujeme Deň štátnosti, takže mnohí majú predĺžený víkend, teda až do útorka nepracujú štátne a verejné ustanovizne a podniky. Mnohí oslavili aj Deň zamilovaných a Deň svätého Trifu na ochrancu vinohradov. Žiaci majú prázdnený kvôli epidémii chrípky a radiotelevízia Stará Pazova pripravuje na dnes 387 vysielanie s vami a pre vás. Toto, ako je predošlé, podporuje Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny. V tomto vysielaní sa dozviete o tom, ako sa kamaráčili poľnohospodári, ako bolo na klovasiáde v Šíde, s hostmi v štúdiu sa porozprávame o činnosti miestneho odboru Matice Slovenskej v Starej Pazove, tiež o prípravách na Zuzanskú zábavu a na Pazovskom námestí sme sa stretli s jednou našou spoluobčankou, ktorá prechováva veľkú lásku k holubom. To samozrejme nie je všetko, nevystane ani náboženská časť relácie, preto vám želáme príjemné a nerušené sledovanie v pokračovaní. V pazovských dejinách nachádzame, že 10. februára roku 1991 bol založený miestný odbor Matice Slovenskej. Čiže bola to vtedy obnovená činnosť matičná a až do dnes miestný odbor pôsobí práve o tom, čo sa robilo v Lani a aké sú plány na tento rok. Porozprávame sa s predsedničkou pazovského momsu Annou Balážovou. Vítejte. Ďakujem pekne, že ste ma povolali. No a Matičiary to by mali byť všetci občania, totiž to všetci naši Slováci. Ja to tak hľadím na také veci. Ale mnohí rozmýšľajú, že čo mám z toho alebo nie. Ale voľa kedy boli zanietenci takí matičiary. Teraz je to troštičku menej, lebo mládež už hľadá iné formy druženia, ako čo sú matičné. Ale ďakujem z Bohu, máme aj niektorých mladých ľudí, ktorí chcú s nami pracovať staršími, čiže starými. E, ja si spomínam, že ste mi rozprávali, vy ste vlastne boli medzi tými ľuďmi v tom roku 1991, keď sa obnovovala činnosť. No, vtedy som bola no, dlhoročný, dlhoročný, tajomník. E, hneď na, bola som len člen spom, prvé dva roky, lebo bola Katarína Kišová, čiže Filipová, a keď ona odišla na Slovensko, takže potom som už 13 rokov bola ja tajomníčka. A potom sa už tak mieniali mladší ľudia, lebo potrebné je vedieť, kedy máš, že prídeš, ale kedy máš aj odísť. Takže e, potrebné je prepustiť tie práce aj mladším, aby sa zaučali, aby robili, aby ma, keď už počnú robiť, tak budú mať aj vôľu k tomu. Takže tých 13 rokov rýchlo ubehlo no a teraz stála som sa tou predsedníčkou, tak môžem vám povedať, niekedy mi je aj žiaľ, že tak troštičku máme oveľa menej členov, ktorí ráda chodia do, na tie zasadnutia matičné. A už teraz, keď je takáto doba, keď všetko technológia išla napred, keď to povolávame zasadnutia komputerom alebo mobilom, tak mnohí to ani si to nepovšimnú, aj nemajú to tak rada, že by prišli. Ale keď ich povoláš osobne, tak potom OK, prídu. ľudia prídu. Tak už sme si to zvykli, že áno, tí starší chcú, aby boli kontaktovaní telefónom, tí mladší pošleme takto SMS-ku a už je to takto hotové. Takže časy sa veľmi, veľmi menia, ale vidím, že ideme mi to napredok. E, koniec januára je dátum, keď sa podávajú plány do ústredne. Ano. Čiže keď sa robí súvaha minulého roku a robia plány na tento rok. Vy ste to všetko e, skončili, teda papiere odovzdali do ústredne, ale teraz nám povedzte vlastne, čo ste to a ako robili v Lani? No, Takýto papier sme poslali do Ústredne, do Petrovca. Na, usilovali sme, aby sme termín e, dodržali. Takže môžem povedať, že naozaj sme urobili všetko a mali sme takú riadnu aktivitu. Možno nemôžem to um, urobiť takú paralelu, ako to bolo voľakedy, dávno, v tom 91. 90. do 2000., keď naozaj aktivita bola oveľa väčšia, ale my sme sa usilovali aké sú teraz podmienky, aby sme podľa tých podmienok aj my pracovali. Takže sme v januári, už sme celý január bol pre nás matečiarov. Jednostavno zabezpečovali sme financie, lebo tie financie museli sme písať projekty, lebo len tak matica sa môže financovať z projektov. A môžem povedať, že toho roku sme totiž to rozprávam toho roku, to je 2019. Dostali financie aj z ústredia, ale najviac z obci a z národnostnej rade. Takže mohli sme dobre pracovať. Barto, mali sme toľko financií, aby sme mohli pracovať, koľko nám bolo, koľko financie dovolovali, mm -hmm. čo, čo nám bolo najviac z toho. A môžem povedať, že ako prvú návštevu, čo sme urobili, lebo sme si to dali do plánu. Išli sme do Iloku na to matečné zasadnutie, kde Združenia žien robí pod Maticou. Takže tu sme sa dohodovali o všelijakých, ako oni pracujú tam v Horvátsku, ako my. Takže to nám bol aj výlet, lebo tu sa zúčastnili členky Matici, a ktoré sú tiež aj členky Združenia pazovských žien. Takže tu sme išli na to, aby sme videli, čo oni tam robia, aké im majú podmienky, ako sa im to dáva. Tak sme videli, že tá takú paralelu, keď sme potiahli, že je to veľa čo podobné, ako čo my robíme, keď robíme projekty. A normálne oveľa mi je ľahšie pracovať, pretože mám tých podpredsedov z každého odboru, aj zo školy, ako čo je pán direktor, aj z církve, ako čo je pán farár. Potom aj z kultúry, tu, tu mi je aj Saša, potom predsednička, teraz je to Národnostnej rade, čiže predsednička spolku. Takže oni ako mladí majú také, keď idei. Takže môžem povedať, že bolo to pekné, keď sme to dali na papier, každý volačov zo svojho odboru. Takže všetci spolupracujeme, lebo fakticky plány robíme tak, že... Všetky štyri inštitúcie, ako to v 2019, tak aj teraz za 2018, 20. všetky štyri, eh, 2020, eh, všetky štyri inštitúcie spolupracujú. A myslím, že by sme my, staropazovčania, mali byť príklad všetkým Slovákom vo Vojvodine, ako to fakticky slovenské inštitúcie majú spolupracovať. Lebo keď spolupracujeme spoločne, lebo vieme, kto má každý v svojom odbore bola, čo? Môžeme to dať na maticu a takto to ide spoločne, keď máme moľaký denný poriadok, alebo keď už zasadáme. Cez slovenské národné slávnosti až po zimné obdobie, keď sa organizoval festival Rozospievaný s Riem, to sú tiež tie podujatia, ktoré organizuje Matica, čiže do organizácie, ktorých sa Matica zapája. No to je pravda, lebo e, fakticky ten rozospievaný sriem tu potrebuje najviac tých financí, ale chvala Bohu, že nám obec naozaj pomohla toho roku veľmi veľa, aj Národnostná rada, takže mm. mohli sme s tým výjsť na kraj a myslím, že bolo úspešne, to môžu potvrdiť aj tí, ktorí boli prítomní, aj tí, ktorí hľadili. Pozniejšie. a myslím, že aj účastníci, ktorých sme mali 14, nebolo ich tak teraz veľa ako iné roky, ale počítam, že hádam mládež do spieva, hoci mnoha, mnohí cestujú do zahraničia, ale očakávam, že títo mladí, ktorí dorastajú, tiež veľmi pekne spievajú. Takže očakávam, lebo keď budeme mať teraz zasadnutie matičné, bude aj výbor rozospievaného sriemu, aby sme tie stanovy trošičku zmenili, už o tom sme diskutovali, takže to nám bude od takých prvých bodov na tom zasadnutí, aby sme mohli zmeniť stanovy, aby mohli účinkovať aj starší ľudia. Nie len tí do 27 rokov, ale aj starší tí, už, ktorí účinkovali, aby sme tak omasovili ten rozospievaný sriem. Tak Ke... očakávam, že sa ľudia prihlásia. A očakávam, že nielen tieto štyri inštitúcie, ktoré so mnou spolupracujú, ale ďakujúc aj vám, médiám, ktorí celý čas ste s nami a dbáte o tom, ako my robíme, aj zverejňujete to na ekranách, takže pazovčania môžu presne vidieť, čo robíme a ako robíme. Keď ste spomínali to zasadnutie, máte na mysli zasadnutie výročné? ktoré ste naplánovali na jún, alebo niečo predtým sa ešte uskutočne? Nie, uskytočnia. ešte predtým máme mať zasadnutie. Prvé zasadnutie hneď budeme mať teraz už prvé, okolo kde? V marci, do 8. marca budeme mať zasadnutie matečné, lebo potrebné je fakticky, že by všetci členovia správnej rady vedeli, čo sa robilo, čo sme poslali, čo, čo plánujeme robiť. Aj možno práve preto sme takéto plány to máme pozdejšie poslať za tento rok 2020, lebo možno voľak to bude mať ešte krajší nápad, krajší plán, voľačo, aby sme to tam dodali alebo vymenili. A moji matičiari sa tiež tešia tomu zasadnutiu, lebo už knihy sa znovu tlačia vo väčšom počte, tieto, čo, čo sme, kde sme aj my účinkovali ako matica kde bol autor Jan Horvát, školstvo v našej obci. Takže chceme podeliť všetkým členom správnej rade, aby to mali z tak už teraz keď nás počúvajú a pozerajú, môžu nejako sa organizovať alebo plánovať, že začiatkom marca ich očakáva zasadnutie správnej rady. Ano. A teraz už poďme na to, čo ste vy zatiaľ si naplánovali na tento rok. Hudobne ste, môžeme povedať, hudobne zakončili a s hudbou ste aj začali tento rok. I ja chcem ešte pripomenúť, že po tej hudbe, keď prvo sme e, po tej hudbe, keď sme to mali, ešte sme mali tie predvianočné stretnutie matečiarov a spolkárov. Lebo práve preto, ako čo som driev hovorila, že podotkla, že mali by sme byť príklad, práve preto zvolali sme stretnutia nie len matečiarov, ale aj všetkých spolkárov, aj všetkých ľudí, ktorí chceli prísť, boli povolaní. A Združenia Pazovských žien tedy urobili pirohy, lebo boli sme na takom jednom remeselníckom tábore v Bašskom Petrovci, kde sme sa učili robiť pyrohy, ktoré oni robia. Potom sme tu urobili také, ako čo robíme aj my, ako čo robia oni. Takže boli sme taký predvianoč, predvianočný večírok. Boli sme taký, čo ja viem, ako veselí, Viac sme to sa tešili tým Vianociam. A už vlastne, kým ešte trvala tá sviatočná nálada, už zavítali Selenčania do pazovy. No, práve preto, lebo tento rok 2020 je v znamení tých 250 rokov pristahovania Slovákov do Starej pazovy. a práve prví Slováci do Starej Pazovi prišli zo Selenči, takže sme sa na matici rozhodli, aby to boli Selenčania. Takže naozaj väčší rok bol úspešný, škoda, že nebola plná sieň, ale môžem povedať, že tešila som sa aj všetci, ktorí boli prítomní. Bolo to na petorku. Za vami je aj ďalšie podujatie, teda predstavená kniha o 245 rokov Pazovskej školy. A čo je ešte zapísané na tomto papieri, čo plánujete uskutočniť a realizovať no, v tomto roku? E, teraz už ide tá Zuzanská zábava, kde tiež e, budú účinkovať aj naši matičiary. Znamená, Zase spolok, lebo sú to skoro istí ľudia. Zase spolok, matica, církev, škola. Všetci To práve o ktorom ano, budeme ešte hovoriť v tomto to je Zuzanská zábava. Potom budeme mať Veľkonočný bazar, ako aj vždy. A čo bude najviac zaujímavé pre našich Pazovčanov, to bude tá výstava tých obrazov paničky, lebo v Lani som ani nepovedala, že sme mali ten seminár o paničkách, lebo paničky to je zvyk tradície, len v starej pazove, ktorá sa zachovala. Fakticky tu máme tie obrazy a teraz máme aj nové obrazy, fakticky o sťahovaní, o vín, krojoch, ktorú, ktoré robí Peter Dešiť, takže budeme mať výstavu v tom maji pred samým, samou tou slávnostnou akadémiou no kde normálne aj my berieme účasť. Potom budeme mať, kde výlučne skoro organizáciou, no, na starosti má organizáciu Matica Slovenska, totižto to organizácia, ten bazar, ktorý bude na trhu, kde budeme mať veľký počet nielen našich do slovenský, slovenských osad ľudí, ale aj Slovákov zo zahraničia. Takže očakávame, že sa nám to podarí. Aj na konci potom budeme mať bohoslužby pod otvoreným nebom. To už 100% to už aj, Adam pán farar rozprával o tom. No ale aj my tu účinkujeme s tým všetkým. Takže to je to. A potom máme v tom mesiaci aj mačičný turnaj vo futbale. Ako čo máme každý rok. To sme mali aj v lani. Nie, nezvyťazili sme, ale sme učinkovali lebo chlapci boli mladší, ešte neboli tak zvyknutí na to, no a dostali sme aj podmienky na to, aby sme im kúpili dresy, aby sme e, mali financie na to, aby mohli cestovať, takže v lani sa zúčastnili aj radáči a toho roku už budeme vidieť, kto bude účinkovať, keď budeme mať zasadnutie v Petrovci. No a aj potom e, berieme toho roku tiež aj účasť na slovenských slávnostiach, ako aj v lani, lebo v lani na slovenských slávnostiach... Účasť brali naši matečiary, nielen na zasadnutí, ale aj naš, naša spevácká skupina, ktorá nie je len spevácká skupina Združenia pazovských žien, ale je to aj monsová skupina. Takže tu brali účasť a mali nielen na počiatku zasadnutia účinkovať, e, ale účinkovali aj vo večernom programe. Ak som si dobre zapamätala, tak plánujete v tomto roku aj volebné výročné zhromaždenie? Áno, to plánujeme, keď už odrobíme všetko toto v máji, tých 250 rokov. Potom by sme na počiatok júna chceli mať volebné zhromaždenie MUMSU a počítam, že sa nám tu uskutočnia, že ľudia prídu. Ešte hádam dotedy, s vašou pomocou, povolávame všetkých pazovčanov, aby prišli aby videli, čo sa robí, aby dali svoj hlas zase na nové vedenie. Niekto povedal, že rádio, televízia stará Pazova je ako to 5. rezervné koleso, tak potom budeme, vlastne, budeme sa snažiť, aby sme naozaj boli v kontakte a aby sme aj naďalej aj informovali, ale aj koľko je to v našej moci, pomohli organizačne, vyzvali všetkých našich staropazovčanov, teda keď sú nejaké podujatia, ktoré organizujú slovenské inštitúcie. Verím, že aj v tomto roku nevystane rozospievaný sriem, keď sa už pripravujú nejaké výmeny v stanovách, verím, že bude aj účastníkov. No, 100% to sme tiež zaplanovali tam v ale ak sa nám podarí v oktobri, začiaľ, lebo financie, keď prídu všetky, kde sme e, písali projekty, ak nie, ako aj toho roku, ako aj v lani, potom bude to o mesiac pozdejšie, ale normálne sriem, rozospievanie sriem nesmie vyostať. A to sú si... hlavne teda... Zhruba tie aktivity plánované. Áno, ne, to, čo, na tento to, čo, rok. By, to, čo by sme chceli. Ešte, no normálne tu som nespomenula, že berieme aj účasť na mačičnom zasadnutí tiež toho roku v no, Bárskom Petrovci, ako aj každý rok, odkedy je matica znovu zrodená. Tak očakávam, že, a hádam, matica ešte toľko rokov prežije, koľko my budeme na týchto priestoroch. Teda na rok bude aj jubiluj jubilujúci rok, vlastne obnovený. 30 moms. rokov, áno. <laughs> Takže očakávame, že tiež bude to príležitosť taká, že by sme potom urobili taký spoločný program a zaznamenali to, čo, ako sme keď sme mali, y, zase obnovovali maticu. Veľmi pekne ďakujem, že ste ma povolali. Aj teším sa, že ste to piate koleso spolu s nami v Starej Pazove a že celý čas chodíte s nami a dbáte o to, aby bolo zverejnené, čo robíme. Budeme sa snažiť, aby tak zostalo aj na ďalej. Vďaka veľmi pekne za účasť v relácii. Ďakujem pekne. A teraz si vlastne pozrieme, ako to bolo v sobotu večer, keď sa stretli pázovskí poľnohospodári. Poľnohospodári majú v priebehu celého roka veľa práce a stále sledujú počasie, aby si vedeli prácu čo najlepšie rozvrhnúť a zorganizovať. V zime však, keď je vonku chladno a dny sú krátke, majú viac voľných chvíľ. Vtedy výjdu aj do terénu, aby obišli a skontrolovali svoje pozemky, no výjdu sa aj zabaviť. Avšak iba raz v roku si môžu zatancovať pri dobrej hudbe na sedliackej zábave. V sobotu 8. februára sa v priateľskej atmosfére stretli členovia Staropazovského združenia poľnohospodárov, ktorí zorganizovali tradičnú, v poradí už 7. sedliacku zábavu. Okrem svojich najbližších tu pozvali aj pracovných partnerov, sponzorov, priateľov a známych. Zo zábave do zábave sa usilujeme, aby sme tu voľaký obsah aj obohatili, znamená v Lani sme e, zaviedli tú tombolu, toho roku tiež máme a k tomu dodáme ešte aj párový tanec. Znamená, aby sme sa troška pobavili. No potom, potom po večere ide druhá časť tomboli. Z ohľadom, že máme všetko viacej aj viacej sponzorov, aj na večeru, aj na tomboli, tak e, predpokladám, že táto zábava potrvá do a viete nám možno povedať, čo je prvá cena v tom bole? E, nechceli sme to dať podľa cenov, znamená spravili sme taký súpis, tak sme si aj poskladali tieto darčeky a znamená budeme deliť, kým, kýmkoľvek nevyčerpáme všetky odmeny. A kto sa tu zíde, akí hostia, akí ľudia to budú? No ak je sedliacká zábava, neznamená, že môžu tu prísť len sedliaci, poľnohospodári. Znamená, zavolali, zavolali sme si aj tých sponzorov, zavolali sme si aj našich príbuzných, priateľov, známych. Znamená, všetci, ktorí ima, majú záujem a možno sa aj nezaoberajú poľnohospodárstvom, sú vítani na takéto zábave. Prvé ročníky sa konali ako batovošková zábava a z roka na rok sa úroveň zlepšovala ako do počtu hostí, tak organizačne i programovo. Siedmy ročník to tak spontánne nastalo. Zábava sa bola ako batošťoková zábava. Každý z nás čo mal, priniesol. Samozrejme sme sa dohodli, aby to niekto priniesol za jedenie nie, niečo, niekto priniesol za popiť niečo, niekto za pochúčku, takže to tak prvý rok spontánne nastalo. Každé, ako nastalo? V každej dedine, v meste je, je, je tu nejaká zábava aj stretnutie poľnohospodárov. Tak sme aj my sa pokúsili, a vidíme, že nám to teraz už aj ide. Zorganizovať tú prvú zábavu, aj z roka na rok to sa mi zdá a myslím, že aj najlepšie budú súdiť druhý, že nam, že sme v tom všetko máme lepšie rezultáty. Jedným z organizátorov je aj Zdenko Jašo, ktorý hovorí, že organizátori majú z roka na rok viac práce s prípravou sedliackej zábavy, tie povinnosti a záväzky však plnia s radosťou. Z roka na rok viac máme len obavezov, za to, že všetci ľudia počujú a chcú účinkovať v tej, aj tombole, aj príč zatancovať za si aj tak sa, ak povieme, družiť, no tak to je pekný ve, ve, večer, že môžete sedieť, zovárať, tancovať tak sa hrať. Od jary do jesene majú poľnohospodári plné ruky práce. Nás ešte zaujímalo, ako trávia zimné obdobie. Čo robia poľnohospodári v zime? A teraz, keď začne jara, aké budú tie prvé kroky, čo najskôr treba robiť v jari? Páč zväčša cez zimu poľnohospodári majú menej robote, čo neznamená, že nemajú. Ale už je tu mesiac február, už sa blíži tá polovička, znamená, Ob, ob, obchádzajú sa svoje pozemky, znamená, ktoré sú pod pšenicou. Ak tam treba trúvať myši, tak to, to spravíme. Znamená, už tam začiatkom marca bude aj prihnojovanie pšenice a ako tie podmienky poveternostné dovolia, tak už potom bude všetko viacej a viacej práci, takže v marci mesiaci očakávame normálne jeden boom. Poľnospodári v decembri prvo robia zabíjačky, robia klo klobásy aj tak ďalej, no tak potom sprobúvajú, ochutnávajú jeden k druhému, potom sa hrajú karty a tak ďalej a tak ďalej, no tak tá zima nám je tak, aby sme si troška dali aj jednu pauzu. A potom v aké sú tie prvé kroky, čo najskôr treba robiť, keď sa vyjde do terénu možno? Áno, prvo ide e, prichraňovať pšenicu, lúčeť doje, spriemať za sadenia za idúci rok. Podľa slov predsedu, život poľnohospodára má aj pekné chvíle, no niekedy aj ťažké chvíle. Nemáme právo na chybu a je že skúpi sport, ako by Srby povedali. Takže e, musí sa tomu venovati maksimalnje, aby na konci roka boli ake take, ali pozitive rezultate. Najveće sa problemem nije, nije e, problem toliko do pestovać, koliko je problem e, e, dobre predać. To je najveći problem, kec sa dobre preda. Vijeme že dnes e, malo našich poľnohospodárských výrobkov má nejaké zagarantované ceny, kde my môžeme napred vedieť, ktorá bude cena na konci výroby. Takže všetko je to ad hoc, aj na čím v tejto práci okrem veľkej námahy, usilovnosti, vytrvalosti, ale aj dosť šťastia. Poľnohospodári aj počas zimy obchádzajú svoje pozemky, začiatkom marca začnú prihnojovať pšenicu a potom v závislosti od počasia už naplno rozbehnú práce na poli. Už tradične vo februári členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka pripravujú tradičné podujatie, ide o zuzanskú zábavu. Hlavne sa zuzanská zábava viaže za spevácké body, no tentokrát tu budú aj tanečníci. Zuzanská zábava trochu iná v porodaní, povedzme si, s minulými rokmi. A jeden z tých, ktorý má na starosti toto podujatie, je aj Zlatko Ruman, vedúci folklórneho súboru klasy. Dobrý deň, vítej. Dobrý deň, ďakujem. Ako prebiehajú prípravy a čo to prinesie tohtoročná suzanská zábava? Akože každý rok sme sa zvykli na nejakú spevácku zábavu a tohto roku sme si trošku vymenili, keďže sme už mali dve spevácké podujatia už od nového roku a to boli celenčania s 50. výročím tých Zlatého kľúča. Zlatého kľúča. Potom boli kacúry, takže sme sa nejako už v januári sme sa dohodli, že by ta zuzanska zabava tog to roku prebijala voljako nejako e, inak, ako čo sme si zvikli. Takže tog to roku to bude tanično spevacka e, zabava venovana zuzanam, a tu budu zapojeni všetke tanječne e, skupini od djetskeho suboru do folklorneho suboru klasi. E, velja spevakov bude tak čieš, keďže je aj to spevacka e, zabava. a venovaná bude zimskim, zim, zimskému obdobiu, priatkám, takže v tom nejakom, to nejakom štýle, bude. bude. to režirované. To, na, na tohto roku na starosti som to mal ja, aj keď sme sa zvykli, že Zuzanskú zábavu Vladislav Forgač pripravuje, aj keď je on moja práva ruka a spolu to robíme spolu sa zapájame do tejto organizácie, takže vlastne aj ja, aj on sme nejakou režiséri tohto, tohto programu. Hlavne teda sme si aj zvykli, že toto podujatie sa vždy tak viaže nejakou tematicky za nejaký príbeh. Dominujú tam speváci, ale samozrejme cez, cez podujatie sa hovorí o nejakom príbehu. Teraz tentokrát tradične, čomu sa venujete a ako ste si to predstavili. Č jeniesa а opytać, czyє e jeszczee doće тем, które можна polożyć на jawiku, aktor сам o tradiкі накі jest o темі ібо треба люди,ktor,ktor so спам'аją у тих тем, а про охотníkov,ktor, ktorý to предведу na jawiku także. E, Mohlo by sa ešte tých tém e, zapájať aj viacej, keby sme možno mali trošku e, akože viac, viac aktivitov v to, tých samých programách aj e, dživodelnej e, odbočky. Takže možno, že by sme ešte niečo si navymýšľali iné, ale to vravim nezávisí len od folklóru, aj od spevákov, ale závisí od celkového programu proste... Alebo celkové situácie. Celkové situácie znamená, tu by museli byť už zapojení aj, aj dosť hercov, aj možno aj iných ľudí, ktorí by to všetko dali dokopy. Znamená to, že pri príprave takéhoto programu nie je to ľahko. Niekto, kto to pozera z hľadiska, povie si, že je to dobre, alebo povie, že tam niečo chýbalo, mohlo byť inak. A koľko tu hlavy vôľu majú tí, ktorí sú priamo zapojení do prípravy? Samozrejme, tí, ktorí to pripravajú, majú najviac za tí, ktorí hľadia, možno ani nie sú vedomi, že to tak prebieha nie je tak ľahko. Je to možno aj e, pekne pre tých, ktorí to pripravujú, lebo sa s ním to milujú, aj to chcú robiť, ale pre tých, ktorí hľadia, tí, ktorí hľadia na majú niečo povedať, že mohlo to byť takto, alebo takto, a nie je to tak vždy. Ako by sme chceli. Ako by sme chceli, aj ako by sme vedeli. то не едзе, так не можем, щоб поавмусть полупрацевні ладу, že заобрасонвятспеваку, на якіто нето станив от того сппівані, albo не може хорі, алебо последномуі са нечуста са томінення. миktor program za. То так, алемі ми нато звікнутизмме. Uh, my to improvizujeme, vieme, ja to vrajím aj svojim tanečníkom, že musíte byť takí dobrí, že musíte byť v každom okamihu improvizovať niečo aj sami, keď sa stane nejaká chyba na scéne, možno to nikto ani nevie, a oni to vedia, a ja to viem. <laughs> Takže je to taká zaujímavá robota. No. E, možno povedať kreatívna, namáhavá, ale treba teda byť aj vytrvalý v tom, či je, že aj vy Možno najviac vytrvalý. A keď ide už tie tradičné nejaké, čiže tradíciu pázovskú, nejaké e, podujačia, čiže z tých zvykov tradičných, do toho si ti spracoval aj vo svojich choreografiách. Teraz je zima. Je zima to obdobie, keď je najviac tých zvykov, alebo nie? Ja myslím, že áno, aj keď sú zvyky stále, boli ako prepnuté cez život. každého ľudu, tak aj slovenského a, a aj lokálne pazovského. Tých zvy, je dosť. Ja som naozaj za usiloval, že by sme nejako svoje kariére ešte stále som nezakončil, ale e, uh, myslím, že som dosť toho spracoval. Od tých oblievačiek do žatve, veľkonočných zvikov, vianočných zvikov, E, uh, niekedy to boli iba piesne, niekedy to boli aj nejaké texty. Svadobných zvykov myslím, že sme spracovali od začiatku do konca. Máme tri časti svadbu, od pozvania na svadbu do tých drdov, takže myslím, že aj to je nejaký spôsob zachované. Od zabudnutia sú tu žačevné zvyky, pani neviem si pripomenúť, krčmarske zvyky. To sú najzaujímavejšie. Možno, že po tomto rozhovore, alebo po tom programe, ktorý bude na Zuzany, niekto pristúpi k tebe a povie, vieš, mohol by si to aj to realizovať. Áno, nejakú, niekedy. Dáme a povedz to, no. Nech sa ešte vrátime k koncu teda tej Zuzanskej zábave, aby sme spresnili, že či povieme niektoré mená, kto vystúpi od spevákov? Aj, ali ja, pod to bi bilo Ja bih ja sam to vjeće čuo, to su aj znam ispevaci, aj novi ispevaci, mame aj novih e, e, mladih šetskih generacija, do žijen, spevatske skupine naših žijen, spolku. Kaj je no, presnje? E, zuzanska zabava, zuzanska zabava je 23-jeho, od 19.30 začina, vstupne je 300 dinara, ako što smo se izvikli. Takže prosti, povolavam šetkih naših občanov šetkih milovnika folkloru, a spevu, že bi prišli lebo jeba ih pritomnostju, a ih potporu, ma zmisel toto čo mi robime. Lebo predsa bez njih, a bez potpore ljudi, ktori budu to toto všetko njema zmysel. Verím, že sa divadelná na Sala naplní toho 23. februára, keď sa pripravuje suzanská zábava, teda pripravujú členovia spolku Janka Šmelíka a ty ako jeden z tých organizátorov verím, že ešte budeš mať dosť práce do toho finála, kým ten program nezačne, kým sa opona nezdvihne. Áno, áno, každý deň máme prácu, máme skúšky, máme aj so aj tak s orkestrom, takže hadom sa nám to vydarí. Vďaka za účasť v relácii. Teda vypočuli ste si, ako, ako sa pripravuje vlastne Zuzanská zábava, ktorá bude v Pazove 23. februára. Tešíme sa už na to podujatie. A v pokračovaní tohto vysielania pozrime si jeden zaujímavý príbeh. Ak sa ocitnete na Pazovskom námestí, možno tam stretnete Katarínu Potranovú, ktorá každodenne chová holuby. Má ich rada ešte od detstva, lebo jej otec bol holubárom a ona keď už nemá vlastné, tak nakrmi tieto Pazovské. Katarína Potranová často prichádza na Pazovské námestie a chová holuby. Prečo to robíte? Vieš ako milá moja, každý deň obchádzam si svokroj svekra, tu sú my, Svetosavské. A ja potom to som ako dieťa, môj ocko držal holuby. A my sme tu z, od, tak, z lásky, ako deť. A potom, preno 4-5 rokov, u som našla takého modrého. Ranenie obačka ho skoro zedla, ja ho do káveza odchovala. na no dva roky bol u mňa. Vyletie aj sa vráte, aj príď. Cera na, naklala ohem, kuchyni letne, ja vám vyletiu. Bol vám aj po dvore aj. Ale potom skapal. George vnúk vrý, "Babaka, zoveš? Pa reku, neboj sa. Ja mu ľam, neboj sa, hajde, bude nebojša. Po srbsky reku, bude nebojša mal sa ten holubke keď Ale chodil na krov, ale viac ja nevrátil sa. A ja tu už dávno chovám. Môžeme vidieť, ako by to... Pozri, pozri. ani vidím vyľam na ham, a už aj sa tu. Vidia ma <gledam> stade, stade. Ve táto štistote vraví, jaj, pa pravíte smeče. Pre mu je nie je chleb smeče. A to ostáva doma. Aj kucikom aj mačičkám narobím, ale na nich myslím každý deň. Mám aj vnúke. Veľa... Koľko, rokov už ste vravili, tak tu chodívate na Tretí rok, zlato moje. No tretí rok. E tato z čestoti sa vadila, vraví, prečo robíte? Neviem, tak mám lásku. A bola som, no aj ten príbeh. Bola som v Švedsku pred dva, aj pol roke tak. A to námest je prekrásno, prekrásno, lebo do Dánskej je 15 minútov, len Brodon sa prejde. A četa vrevi, hajde iđeme sad troha preći, a to names je, vrem čozme hleba njezali, že bi sam si holubi nahovala. Ona se smeje, brad moj, iđe za mnjom, a vravi, čo vi bani ti je holubi? Haj, do oni napredok dok će da ajvom, a vravi, naraz, ja, ljada, tu je moj nebojša, a ovom mislim naš sused nebojša. <laughs> ty aj tvoj holub. Ich niekedy aj chytáte si sadnú, možno na ruku, či nie? Ale čím príde, už ma vidí a hneď oni mňa zbadajú, ale už viem. Eniho, druhého, tretího, kedy o tohto, tohto mám rád, červeního s aj príde, hingu nohom aj. Odkud viem, ja to tak. Zima vám neprekáža? Nie, nie, dobre nie je klasko, ďaleko som nie klasko. Але tus mi svekra de da maмика tak gi gobih хаzaмай. Внуке mašćili velкі. Chova разnabo vakra raz ne chođ do raz ďляkom mi in z do, ale razу завяз не priдom. Ra to бием mi obbinć je do ma 946. Ej potom obinđe njih. Takže stretnjeme se potom ješće na namest. Stretnjeme, zlata moj. <laughs> a djeći njekedi se pripoja okolo iduce, ali bohrajuce se tu? Malje, ali jeste do hlapčog ih troha vija, ja volim, nji zlati moj, nahaj nakvusa nak najedja, doručkuju, a potom reku, buđe žajti sa s njima. Odkud viem, to som, evo, vidíš, teraz aj zasa vrátia. Tak deti, ale aj dospelí sa často zastavia tu na námestí so svojou spolubčankou. Ona je zároveň členkou vzdruženia pazovských žien, volontérkou v Červenom kríži a dobrovoľnou darkyňou krvi. Vždy usmiatá a ochotná pomôcť, Katarína verí, že sa dobro dobrý odmení. Šídenia už viac ako 20 rokov organizujú sriemskú klobasyciádu a zakáľačku. Podujatie sa konalo v minulý víkend v tamojšej športovej hale po 23. krát. Prvú klobasiádu organizovali členovia Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Jednota zo Šídu roku 1996 a od roku 2005 toto podujete prerástlo v dvojdňové a v súčasnosti má medzinárodný ráz. Môžeme byť spokojní s tým všetkým, aj s tým, s tým čo vykladajú svoje výrobky. Na Sremskú klobasiádu do Šídu zavíta aj niekoľko tisíc návštevníkov. 23. porady Evo, darí sa nám, aj pekný čas máme dnes. Očakávam veľa hostí, aby prišli k, dneska do Švídu. No Aj dnes večer, keď toto skončíme tu pri športovej chale, tak potom sa všetci posunieme do, do slovenského domu a tam bude zábava a tanec a aj muzika. Medzi návštevníkmi sú vždy aj členovia kultúrno-umeleckého spolku Zardevíka my ako susedia šícky sme prišli tento raz len ako návštevníci. Žiaľ Bohu, teraz už my ako spolku nerežeme a nemáme štant tú rdv no ale čakže ak už nemáme čo predať, môžeme prísť a kúpiť si voľa túto. Ako by aj nie, keď hneď na vchode hosti lákali všelijaké dobroty. Pečené klobásy, sladkosti, ale aj brinzové halušky, ktoré ponúkali šikovní kuchári zo slovenských nových zámkov. Chutí to lepšie ako klobása? Je záujem väčší? Alebo ako? Tak ja by som povedal takto, že dneska tu máme e, strašne veľa klobásy, keď idem tam klobása, tam klobása, každý koštuje klobásu. Ja som dneska zjedol asi 22 klobásy, jedna lepšia než druhá. Dnes sme urobili e, národné slovenské jedlo, e, Brinzu máme z Liptova a chceli sme, aby aj tu, sú, tu žijú Slováci, tak chceli sme, aby tu ochutnali tie jedlá slovenské národné. Šítskou športovou halou sa rozliehali vône, zvuky, ale aj farby, čo dráždili všetky zmysly. Po otvorení 23. sriemskej klobasy jádia zakádačky v Šíde nasledovala súťažná časť. V rýchlom spracovaní mesa súperili tri týmy. 120 kg brava najrýchlejšie rozobrali a urobili klobásu muži z podravskej slatiny za 3 minúty 25 sekúnd. V rýchlom jedení klobás najrýchlejší bol Dragan Nedić z Boboty a čili papriku najrýchlejšie zjedol Šapčan Dragan Ďuričič. Po výrobe klobás súťažilo 27 skupín, medzi nimi aj Šíďania, Petrovčania a Bieloblačania. Prišli ste na Šídsku, klobasiadu jadú za a aj vy máte svoju. Áno, áno, dnes sme prišli e, k Šíďanom vidieť, ako oni to robia a na budúcu nedeľu... My ich povolávame, aby oni prišli k nám vidieť, ako my budeme zabíjať. Aké sú tie vaše bielobladské klobásy? Ako, aký je to recept? Ako, ako to ide? Uh... Pa ako, ako by som povedal, bieloblaské klo, klobáci sú zmiešaní na všetkých nás, ktorí žijeme v Bielom Blate. Čo to znamená? Napríklad my Slováci, napríklad ja doma, my e, nešpárame papriku, aj dáme aj Rosia aby sa osetila. Ale iní, niektorí to neľúbia, čak ani nedávajú papriku, ich klo, klobásy sú čierne, keď sa osúšia, nie červené ako naše. Takže sme my bieloblatské nespravili nejaký recept, kde všetkého je to potrochu, ale je to Všetkého. Najlepšiu klobásu na 23. klobasiáde vyhotovil tým z Nového Bečeja. V tejto súťaži bolo viacej kategórii a tak zlatou medailou sa ovenčil aj tým Petroku Garis Petrovca. Čo do chuti, verili alebo neverili, podobnú tej Petrovskej alebo Bárskej údenej klobáse ponúkali aj na stánku, hneď pri hostia zo slovenského Sládkovičova. Celkom náhodne E, stretli sme sa s so Ostankom, čo je vedúci e, klobáskového združenia tu v Šide, v Bojniciach. A viete, my keď klobáskári sa stretneme, okamžite, ak keď infúziu napnete, dožili, tak už aj sme si rozumeli. A slovo dalo Stolová Stankorovi, tá prídete, tá prídeme, tak sme tu. Druhý deň podujatia sa v Slovenskom dome v Šíde konala súťaž o najlepšiu údenú klobásu. Prvú cenu získal Branislav Čovánovič a druhú a tretiu Štefan Farkaš zo Šídu. Určite pre mnohých veriacich je církev a spoločenstvo církvy, do ktorej patria, dôležité. Církev mala významnú úlohu aj v dejinách pazovských Slovákov, bola im oporou a podporou jedným zo spôsobov zachovania národnej a náboženskej identity a tak je to aj dnes. V pokračovaní preto nasleduje príhovor staropazovského farára Igora Feldyho. Diváci, srdečne vás zdravím v relácii Hrad prepevný. Dnes by som sa vám chcel prihovoriť s jedným textom, ktorý napísal pán Roland Werner, ktorého knihu Fascinantný Ježiš v, tento, v tomto čase prekladáme do slovenčiny a dúfame, že uzrie svetlo dňa. Verím, že budete oslovení aj s touto staťou, ktorá sa týka jedného biblického citátu, ktorý môžeme považovať za základ alebo povedzme to tak obrazne, srdce Ježišovho učenia. Je to z Matúšovho Evanielia od 5. do 7. kapitoly, tzv. Ježišove reči na vrchu. Uvidíte, že on to pekne parafrazoval, takže tie slova pána Ježiša v zrozumiteľnej reči budete môcť aj vy dnes prijať ako odkaz, veríme, od samotného nášho stvoriteľa. V kázni na vrchu pán Ježiš vyjadril čo to znamená život pod Božím vedením. Uvedieme tu niektoré z jeho programových vyhlásení. Je to inštrukcia pre tých, ktorí chcú radikálne alebo celým svojim srdcom, celým svojim životom nasledovať pána Ježiša. Ježišov učeník sa musí odlišovať od svojho prostredia. Prostredie by na neho nemalo vplývať. Ale učeník má slúžiť ako soľ, bez ktorej ani tá polievka nemôže byť chutná, keď hovoríme obrazne. Ježišov učeník musí byť jasný ako svetlo. A to svetlo musí byť viditeľné. Musí sa vidieť, že žije pod Božou vládou. Ježišovi učeníci sa zaviazali dodržiavať zákon, ktorý Boh dal svojmu ľudu a on od nich vyžaduje, aby ich spravodlivosť bola ešte dokonalejšia ako ten zákon. Ježišovi učeníci nesmú zabíjať, nenávidieť, prechovávať hnev a v skrytých kútoch svojho srdca ho tiež nemajú chovať. Ježišov učeník musí považovať manželstvo za sveté. Slova Ježišovho učeníka musia byť jasné a spolahlivé. Mal by žiť, hovoriť jasne a čestne. Prísahy a slávnostné prísahanie sú zbytočné, pretože to by zneúctilo meno Boha. Každé jeho áno by malo byť áno, každé nie by malo byť nie. Ježišov učeník nesmie odplácať zlú zlom, ale nespravodlivému násiliu by mal čeliť nenásilne. Nespravodlivosť by mal prekonávať konaním dobrých skutkov. Nemal by sa odvracať od toho, kto ho niečo prosí. Ježišov učeník sa musí naučiť milovať aj svojich nepriateľov. Mal by sa za nich dokonca aj modliť a žehnať im. Tak má odrážať podstatu nebeského Otca, ktorý robí dobre všetkým ľuďom bez rozdielu. Ježišovi učeníci by nemali zo svojej zbožnosti robiť šou, aby ich iní ľudia videli. Ak niekomu chcú dať napríklad peniaze, potom by to malo byť tak, aby si to nikto nevšimol, aby neznikla závisť u iných ľudí, alebo dokonca aj nenávisť. Ježišov učeník sa nemodlí preto, aby urobil dojem, aby ho iní videli. Namiesto mnohých ozdobných slov by sa mal naučiť obracať na svojho nebeského Otca celkom jednoducho a najlepšie v skrytosti. Pretože On pozná všetky naše potreby a chce nám pomôcť. Príkladom modlitby je sám Pán Ježiš. V modlitbe očenáš, ktorú naučil svojich učeníkov, vyjadrila a zhrnul všetko podstatné. Modlitba by sa mala niesť zásadne v ochote odpúšťať a zmieriť sa so všetkými. Ježišovi učeníci sa nepostia s úmyslom, aby získali obdiv u ľudí. Mali by sa postiť v skrytosti, aby to bol skutočný pôst pre Boha. Ježišov učeník si na tomto svete nepotrebuje nahromadiť veľké poklady, pretože to môže byť modloslúžba Račej by mal celý svoj život prispôsobiť trvalým, dokonca väčšným hodnotám. Ježišov učeník má mať jasný názor, ktorý vychádza z čistého srdca. Nebal by tolerovať žiadnu temnotu. Ježišov učeník nemá slúžiť mamone, teda materiálnym hodnotám, ale má slúžiť Bohu a nemá robiť kompromisy. Ježišov učeník má dôverovať Bohu, že ho zaopatrí v každodenných životných potrebách, ako jedlo, bývanie a oblečenie. Pretože pozná Boha ako svojho nebeského otca, nemusí ho to znepokojovať a nemusí sa priveľmi starať, lebo on sa stará o nás. Predovšetkým má hľadať kráľovstvo Božie a potom dostáva zasľúbenie, že všetko ostatné mu potrebné Pán Boh pridá. Ježišov učeník nesúdi svojho spoluobčana, pretože vie, že aj v ňom samom je stále čo súdiť. Mal by sa radšej zmieriť so svojim bratom úprimne a starať sa o ostatných. Ježišov učeník zachováva to, čo mu zveril jeho pán. Nemal by tým pohrdať alebo ľahko premrhať, pretože je to drahé. Ježišov učeník úplne dôveruje Bohu, nebeskému Otcovi. Nemal by ochabovať ani v prosení, hľadaní a klopaní. Proste a dostanete. Klopte a bude vám otvorené. Hľadajte a nájdete. Boh nám chce dať dobré veci. Ježišov učeník je spravodlivý oproti všetkým Mal by sa správať rovnako, ako sa očakáva od Ježišových učeníkov, ktorí vchádzajú do života cez tesnú bránu. Mal by ísť vo svojom živote po úzkej ceste nasledovaním Ježiša. Ježišov učeník má jasný pohľad na to, čo skutočne je od Boha. Vie rozlíšiť medzi dobrým a klamným. Mal by vedieť odhaliť falošných prorokov a nedať sa oklamať ich veľkými úspechami a vznešenými slovami vie, že sám Ježiš je posledný sudca, ktorý raz bude súdiť. Ježišov učeník stavia svoj život ako v podobenstve, ktoré pán Ježiš povedal na skale, práve jeho Ježišových slov. To, čo od neho počuje, to má uskutočniť a to vydrží všetky životné búrky. Toto bol krátky pohľad na Ježišovu výučbu učeníkov v tzv. reči na vrchu. Účinok Ježišových slov je rovnaký aj dnes, ak mu správne rozumieme. Keď Ježiš dokončil tieto reči, zástupy sa veľmi divili jeho učeniu, lebo ich učil ako ten, kto má moc a nie ako ich zákonníci. Prajeme vám Božie požehnanie aby sme všetci aspoň trošku viacej žili podľa týchto Ježišových rečí na vrchu. Amen. V tomto dnešnom vysielaní sme hovorili o tom, že sa pripravuje Zuzanská zábava a my vám pripomenieme, že sa Zuzany oslavujú 19. februára. Zuzana je ženské meno pôvodom z hebrejského Šošana, čo v preklade znamená ľalia alebo lotos, čiže vodná ľalia. Rusi jej povedia Zuzana, Maďari Žuža. Doma jej často hovoríme Zuzka, Zuza alebo Zuzula. Žena tohto mena býva rezervovaná, uhladená a citlivá. Je taktná, diskrétna a túži po dokonalosti. Je vyvážená, odhodlaná a iniciatívna. Vzbudzuje pozornosť, je optimistická a zábavná. Vnútorne je bystrá, pohotová a úprimná. Snaží sa ísť z módov. A to, toto meno už nestretávame medzi mladšími generáciami. V prípade, že poznáte niekoho, kto sa volá Zuzana, tak nezabudnite 19. februára zagratulovať im k meninám. A my týmto končíme dnešné vysielanie. Tešíme sa na nové stretnutie na budúci týždeň. Dovidenia.